Veľmi sa mi páčilo, ako si tam písal, že muž môže milovať v živote len tri ženy, tá, ktorá ho porodila, tá, ktorá mu porodí. Ja som to nepísal, to som našiel na tom Facebooku, také ako zase životné múdro, že skutočný muž by mal v živote milovať len tri ženy, tá, ktorá ho porodila, tú, ktorá sa mu narodí a tú, ktorá mu bude rodiť. No. Áno. A ja som potom tak, že ja som mal rád aj starú mamu, teda... že ja som pravý muž, že tú, ktorú a porodila, tú, ktorá ma porodila a potom... Potom si sa dostal aj... Ja som najmladší z rodiny, čiže všetky sesternice sa o mňa starali a to boli zase tie, ktoré porodila tá, ktorú porodila tá, ktorá porodila tú, ktorá porodila mňa. Čiže dalo by sa povedať, že ty tie múdra len tak doľaďuješ a vrátil si to späť na ten Facebook s tým, že skutočný muž by mal v živote milovať len 11 žien. V konečnom dôsledku. V konečnom dôsledku, to bol výsledok toho. Takže ty sa takto celkom zabávaš.